Ale niekedy, ja neviem, no nevíde vždy všetko tak, ako si človek naplánuje. Dopadnú veci úplne inak, ako by sme predpokladali. Krásny taký príklad som objavila, taká malá spoveď istého prepadnutého muža sa k tomuto teda veľmi hodí. Budem citovať. Prepadol ma neznámy chlap a reval na mňa. Peniaze alebo život. Tak som mu taký vyplašený povedal, že som ženatý. Tak aké peniaze, aký život. Prestal revať a potom sme v objatí dlho plakali. To sa mi páčilo. Aký život.